Život nám dáva do cesty udalosti, ľudí, situácie, ktoré nie sú náhoda. Majú nás čosi naučiť. Častokrát ťažkosti a problémy či nepríjemní ľudia sú naši najlepší učitelia a my od nich stále utekáme. Do inej práce, k inému partnerovi a podobne. Lenže pokým sa nenaučíš to, čo treba, život ti to bude neustále predkladať. Je to častokrát zrkadlo našej minulosti, ktorú nemáme prijatú. Alebo nám poukážu na vlastnosť, ktorú treba obrúsiť. A možno nás chcú nasmerovať von z manipulatívneho vzťahu, z práce, kde si nás nevážia a tak ďalej. Ciest, na ktoré sa môžeš vydať, je veľa. No iba jedna je tá pravá. Ak sa práve teraz ocitáš na križovatke a nevieš sa rozhodnúť, kadeľ ísť, hľadaj cestu, na ktorej stretneš šťastie, pokoj, lásku, vnútornú slobodu. Tá pravá cesta ti vyčarí úsmev na tvári a srdce naplní radosťou.